Milí Amavet, milí priatelia, srdečne vám blahoželám k vášmu krásnemu jubileu. Prajem vám, aby ste prinášali slovenským mladým aj starším ľuďom ešte veľa vedomostí, nezabudnutelných skúseností aj radosti pri vzdelávaní. Vaša misia je veľmi dôležitá a vašu prácu robíte skvelé. Slovensko má naozaj šťastie, že Amavet existuje. A želám vám, aby ste rástli a aby vaše zásluhy a práca vždy dostávali ohodnotenie vo všetkých oblastiach. Ja som naozaj hrdá, že patrím do amaveťackej komunity. Od prvého momentu mojej spolupráce s Amavetom som sa cítila súčasťou vašej rodiny, pretože tá spolupráca s vami bola naozaj veľmi príjemná. A to, čo sa mi naozaj veľmi páči a je podľa mňa dosť výnimočné, je, že vždy hľadáte takú možnosť, ako sa niečo dá, namiesto vysvetľovania, že prečo a ako sa to nedá. Amavet je skupina ľudí s takým koherentným zmýšľaním, sú dobrosrdeční, profesionálni, múdri, vynaliezaví a hlavne zapálení pre dobrú vec, otvorení pre dobré nápady. Nerátajú hodiny, alebo sa nepýtajú, či je to v ich popise práce, alebo v mandáte. Proste robia veci so srdcom a preto sa im aj darí prinášať slovenskému vzdelávaniu veľkú pridanú hodnotu. Moja skúsenosť je taká, že pred dvomi, tromi rokmi sme spolu zorganizovali prítomnosť CERNu poprvýkrát na Festivale vedy a techniky a mám na to naozaj veľmi dobré spomienky. Amavet je stabilný, seriózny, spoľahlivý a profesionálny partner a pre mňa na Slovensku, čo sa týka vzdelávania v oblasti vedy a techniky, najlepší. A preto vlastne, keď som pred dvomi rokmi začala premýšľať nad zorganizovaním takej nádhernej, veľkej cestujúcej výstavy CERNu na Slovensku, ktorá sa volá Kód vesmíru, tak Amavet bol prvý partner, ktorého som oslovila. A hoci sme to teda museli celé kvôli pandémii posunúť, tak verím, že sa nám v budúcnosti táto výstava podarí zorganizovať a teším sa na ďalšiu spoluprácu, nielen po profesionálnej, ale aj po ľudskej stránke. Všetkých zdravím a všetko najlepšie.